MMA je bojový šport, v ktorom si sily zmerajú súťažiaci medzi sebou v ringu. Aby to neznelo iba tak tvrdo a bezcitne, ukážeme si, že aj s MMA môžete zažiť príjemné a nezabudnutelné chvíle. Dokonca aj zábavné. Oktagon Výzva 5 2020, v ktorej si s mojimi hostiami zaspomíname na tie veselé i smutné zážitky. Najlepšie nám o tom povedia už oni sami. Matúš Šutka, MMA zápasník za Gym Offa a Tomáš Zajac, MMA zápasník klubu Fight Team Bánovce nad Bebravou. Tak ja vás vítam, chalani, u nás v televízii. Ahojte. Ďakujeme, ahoj. Tak ako sa cítite na tej kamere, povedzte teraz, keď vy ste v podstate už zvyknutí, hádam, žili ste v tom dome stále non-stop kamery, tak aký je to pocit? Áno, no tak zo začiatku bolo to také nepríjemné a neprirodzené, keďže toto sme si nikde nemali zde zažiť, vlastne dennodenné natáčanie, aj na dome, na tréningoch, všade. Ale postupom času som to vôbec nevnímal, s kameramanmi sme boli potom kamarádi, takže bolo to také zaujímavé. A čo ty, Tomi, ako? No, tiež mi to zo začiatku bolo také nepríjemné, ale také iné, lebo fakt sme to nemali kde zažiť, toto s kamerami, ale je to dobrá skúsenosť do budúcnosti, čož MMA ide dopredu stále a je to aj trošku taký biznis niektorý, takže je to dobrá skúsenosť. A jak povedal Matúš, že potom postupom času sme s tými kameramanmi boli už kamaráti a už sme to tak nevnímali, že sú tam tie kamery. Uh-huh. MMA sa venujete teda už nejaký ten rok, tak prečo vlastne možno Výzva zrovna číslo 5 2020 a prečo práve vy ste sa tam dostali alebo prihlásili, ako to vlastne chodí? A my nevieme takto spoza kamery, že čo, ako sa tam dostať. Áno, no tak vlastne prečo ja? Neviem sám, popravde. Ponuka mi prišla od Pala Nerudu, čo je vlastne jeden zakladateľ z Oktagonu, takže prečo si ma vybral, prečo som mu bol, alebo čím som mu bol sympatický, to som sa nepýtal. Proste sa ma spýtal, že bude sa natáčať nová Výzva, či má záujem v takej a takej váhe, vtedy a vtedy. Ja hovorím, že OK, tak poďme do toho. Poďme si približiť, ešte vstúpim do toho, teda v akej váhe, pre tých, ktorí možno nevedeli alebo nepostrehli, v akej váhovej kategórii sa bojovalo? Áno, tak bojovalo sa vo váhovej kategórii 70 kg. A koľko si mal, keď volal Neruda? Keď mi volal, tak som mal nejakých 78. No. Ježišpáro, to by niekto povedal, že to je strašne veľa teda, takže si sa nebal, že nezhodíš do tej 7-0? Tak moja váhová kategória, keď zápasím bežne, je 66. Čiže ešte o váhu nižšie ja chodím, takže ja brutálne, doschudnem. Uh-huh. Ale som už na to zvyknutý, poznám svoje telo a vedel som, že táto kategória vlastne o jednu vyššie, že nebude až taký problém pre mňa a nebude to také trápenie. Aj keď akože podcenil som to troška za začiatku, ale nemal som potom problém s tým na tom dome to nejako schudnúť. Mal som na to nejaké 4 dni a ja som to dal za nejaké 2. Takže moje telo je na toto zvyknuté a spravil som to. Mhm. Dobre, to som teda do toho teda vstúpila, že prečo práve ty, to bolo teda na ponuku Nerudu? Vždy je to tak vlastne, že si oni vyberú, alebo ste sa mohli niekde zahlásiť predtým, alebo teda nevieš ani ako to? Neviem. Tak to bolo len u teba. No neviem, popravde, že ako oni to riešia s ostatnými, že či je tam nejaká šanca, že by sa nejaké samotné kluby ozvali tým majiteľom, tomu Pálovi a Ondrovi, že teda keď bude Výzva, že majú zápasníkov. Alebo nie, no ja som Zofi, čo je vlastne, Pálo pochádza odtiaľ, takže asi už ma poznal, vedel o mne. Ale ako to majú ostatné kluby, neviem popravde. A prečo si to teda ty prijal, že si teda chcel tam ísť? Čo bol ten tvoj hlavný dôvod? Niekto by sa práve tých kamier možno zlákol, a keď vraví, že ste skúsenosť nemali, tak prečo si do toho išiel? Tak pre mňa dôvod bol jednoznačný, keďže ja som ako od tej prvej Výzvy to sledoval. Sledoval som, ako ten Octagon rastie, tá organizácia, a mne sa to ľúbilo. Tá prvá séria s Gáborom a podobne, s chalanmi s ďalšími, tak mne sa to strašne páčilo. A už tedy som si hovoril, že wow, že tak toto je niečo, čo tomu športu chýba, čo by sa to malo ako nejak prezentovať a čo to ten šport posunie ďalej. No a vedel som, že chcel by som si to vyskúšať, aké to je byť pod tým tlakom tých kamier, aké to je proste byť zavretý s tými chalanmi, s ktorými potom budeme mať zápasy, že je to proste taký nekomfort, na ktorý som není zvyknutý a chcel som si to vyskúšať, či to zvládnem. A čo ty, Tomi, ako to bolo u vás? O, tak... U vás ako v gyme, myslím, či to bolo tiež tak, že prišlo do tým Bánovce list, že my chceme Tomáša Zajaca do Výzvy 5. Bolo to nejako tak? No, tak to presne to nebolo, ale dostal som ponuku na zápas na Underground a myslím si, že tým výkonom, aký som tam predviedol, tak som sa im zapáčil a poslali mi ponuku na Výzvu. A
neváhal som, hneď som to zobral, lebo takáto šanca, Boh vie už kedy bude, keď je aj táto korona všetko, tak Boh vie. A bola by to stratená šanca, zviditeľnica a hlavne zápasy pod oktagonom mať a... Presne, keď hovoríš to slovo zviditeľní, to sme sa, vidíš, ani u teba nerozprávali, bol aj ten zámer tam, že práve aj meno, ako si ty spomenul, Gábor, že bolo to niekde vnútri, že Bože, ja by som chcel byť taký, alebo aby ma spoznávali aj nuchotá sláva? Tak nie to, že by som chcel byť slávny, ale chcel som, aby vedeli o mne v tej MMA, na tej MMA scéne. Akože takto ľudia, neviem, že či by som nejak to chcel, ale... Hlavne, aby ma poznali v MMA scéne a oktagone. Lebo je to fakt, že Československá asi najlepšia liga, myslím si, že aj ďalej ako Československo. Takže prečo nie? Matúš spomenul práve to, že ste boli na tom dome zavretí s tými supermi a tak ďalej. V podstate tam boli aj také ako kamarátstva. Ako si to ty vnímal? Ľahko sa ti išlo do klietky s niekým, kto spával s tebou pod jednou strechou, tak toto povedzme, že si ho tam videl, že to bolo také blízke a iné, ako keď ideš na ten zápas a stretneš ho až tam? To ja som to nejak nevnímal tam. Boli sme na dome, sme boli v kamaráti a proste v klietke sme superi, tam sa pobijeme a z klietky ideme zase ako kamaráti. Takže nevnímam to tak, že by som nenávidel toho svojho supera alebo toho protivníka. Proste ideme si pozapasiť, pobiť sa tam a ideme von ako kamaráti a aj zostaneme kamaráti. No každý tam išiel s nejakým tým životným príbehom, tak Matúš, čo by si nám ty možno o sebe povedal alebo prezradil, alebo aký je tvoj ten životný príbeh? Tak môj životný príbeh, ako ja som sa tým netajil, že som nejaký futbalový chuligán, že chodím na nejaké dohnuté bitky a takto. Čiže možno aj tým som trocha zaujal ten oktagon, že mám nejakú takúto minulosť alebo niečo za sebou, nejakú takúto skúsenosť. No ale inak som akože obyčajný chalan, proste trénujem, športujem, lebo ma to baví. Není to pre nejakú slavu, alebo že teraz vidím Gábora a chcem byť ako on. Nemám to tak. Ja som to dávno trénoval už predtým, než bol nejaký oktagón alebo Gábor a podobne. Takže ja som proste sa tým športom bavím, lebo vidím v tom, že ma to zdokonalo nielen po tej fyzickej stránke, ale aj po tej nejakej mentálnej, keďže nebol som celý život úplne športovec, aj keď športoval som rád, ale nerobil som nič nejak súťažne alebo niečo. No ale odkedy sa venujem tomu MMA, tak vidím proste na sebe zmeny, že inak vnímam trocha ten svet, ak by som to povedal, že som taký už viac, nechcem povedať, že cieľavedomý, ale už si viem určiť nejaké ciele, ktoré chcem dosiahnuť. Predtým som proste len nejak tak mal niečo a... Môžeme povedať, že ťa to naučilo nejaké disciplíne, možno v tomto smere? Určite, určite. Šport dáva určite ľuďom disciplínu a hlavne teda deťom, keď začnú v skoršom veku. A myslím si, že každý ten šport, ktorý proste dieťa začne, tak mu dodá disciplínu, pokiaľ pri ňom vydrží. Ty si hovoril, že teda trénuješ to už oveľa dlhšie ako aj nejaký oktagón, alebo tak, koľko sa tomu venuješ? Tak venujem sa tomu od 18 rokov, čiže to nejakých 6-7 rokov už to bude. A oktagón neviem, koľko je 5 rokov. Hej, myslím, ale tak, že všeobecne sú už teda dosť dlho pri tom, aby sme ukázali, že teda MMA máš no, so sebou. No, ako začal som neskôršie. Začal som neskôršie, niektorí chalani už fakt ako skorej začali, napríklad určite Tomáš začal skôr. Ja už som čosi skôr začal. No. A, ale nič ma tu už nezaostáva. Takže... Si to dobre zhodnotil teda tým odborným okom. Áno, tak lebo veľa chalanov má v tomto športe nemuseli začať MMA, ale mohli začať nejakým iným bojovým športom. Zápasenie, kickbox, box a tak ďalej. A ja som nemal tento základ, ja som začal rovno z MMA. A až tých 18. A nevnímam to akože úplne nejakú moju nevýhodu, aj keď môže byť, že nemám nejaké tie návyky športové, alebo že nemám tú techniku v tých daných športoch takú, ako by som mohol mať, keby to robím odmala. Ale zase nie som taký opotrebovaný. Nemám toľko zranení, nemám žiadnu operáciu za sebou. Čiže je to aj výhoda, aj nevýhoda, ako si to každý vezme. No. Čo ty to mi, za akým životným príbehom, cestou si išiel ty do výzvy 5? Za akým príbehom? Tak s môjim príbehom iba s takým, že som chcel zápasiť proste. Už som začal, ako Matúš povedal, začal som skôr z MMA, ale ešte predtým, ako som začal z MMA, som zápasil. Sice to nejak není teraz vidno, že by som zápasil, ale... Ale nikto by neskúšal, že či to nie je pravda, tomu verím. No, no tak
začal som s wrestlingom, ale to mi už potom časom nestačilo. Skúsil som aj futbal, ale to vôbec ma nebavilo, nechytilo. Tak som prešiel na MMA a proste ma to chytilo a držím sa toho až doteraz a myslím si, že budem sa toho držať ešte ďalej. Vidíš, keď hovoríš ešte ďalej, dokedy sa dá toho tak držať? Teraz mi napadlo, vidíme Iliu vzadu, tak Ilia má viac rokov ako vy, to nejdeme uražať, ale predsa len, že dokedy myslíš, by si to teda tak mohol ťahať, alebo dokedy si to vieš predstaviť ťahať? Myslím si, že to je u každého individuálne. A no ja by som chcel čo najskôr, minimálne do 40. Čo najdlhšie, tak myslíš? No, čo najdlhšie. To robí, lebo fakt ma ten šport naplňa, mám ho rád. Aj sa to dá, myslíte, že naozaj, že pokiaľ je človek zdravý, že neexistuje ani pri tomto športe jednoducho vekové obmedzenie? Ja si myslím, že sa to dá. Mm-hmm. Akože fakt závisí na tom veľa faktorov, či začne skôr, neskôr napríklad ako ja. A zároveň aj proste je to aj o tom mentálnom nastavení toho človeka. Proste keď sa chce a nie je tam nejaké extra, nejaké zdravotná závada alebo niečo, že by sa fakt nedal vykonávať ten šport, tak je to len o tom chcieť. Takže Ilia to má nastavené tak, že aj vo svojom veku je tréner hlavne, ale ešte má v hlave to, že by si dal nejaký zápas, chodí na tie jitsu. A aj vyhráva, ktoré, to idem povedať, čak on aj vyhráva, či sa to nie, stále nie, dá. Nie je to, nie je to jasné, nie je to len tak, že by si tam išiel lahnúť, alebo len niečo proste sa zúčastniť, chce stále vyhrávať, má ciele, ktoré chce dosiahnuť, takže je to o tom nastavení hlave dosť. Už som sa pýtala, že ako je to teda ísť do ringu, keď ste tam spolu žili, boli tam nejaké priateľstvá, ale tak povedzte konkrétne, ste tu vy dvaja ako dvojica, že ako ste vy tam spolu vychádzali, vnímali ste sa, poznali ste sa pre touto výzvou, alebo ako ste to mali vy medzi sebou? Tak pokiaľ môžem teda ja povedať za seba, tak my sme sa nepoznali pred výzvou, alebo teda nepoznali, vedeli sme možno o sebe, ale nejak kamarádi sme určite neboli. A ja si myslím, že sme vychádzali dobre. Ako, neviem, čo kolega na to povie, ale ja som ho vnímal ako proste skromného chalana, ktorý trénuje, športovec a nerobil nejaké rozbroje, konflikty, so všetkým pomohol. Je to taký chalan, že keď niečo treba, tak hneď tam je a pomôže. Takže ja som to vnímal len pozitívne. A ty ako to máš? Poznal si Matúša alebo z videnia, z počutia? Vedel som o Matúšovi, že zápasy. Ale takto akože, ak povedal Matúš, že neboli sme kamaráti, tak to sme sa osobne nepoznali. Ale myslím si tiež, že veľmi dobrá partia aj s Matúšom, sranda je s ním. Vždy bola aj sranda, vždy tiež pomohol, skromný tiež. Matúš, aj keď som u nich bol na tréningu, tak ma hneď aj pohostil, takže je to... Čím ťa pohostil? Chlebom a soľom ako správny Slovák, alebo čím? Nie, pekne mi navaril, aj s priateľkou. No a jeho. Čo to bolo dobre prezrať? Tým, čo pozerajú a sú hladní, že čo ste mali dobre? Tak boli to kuracie meso s rýžou a s takou zeleninou. Takže bolo vidíme, fakt, že aj MMA fighteri vedia variť. No tak, aby som to uvedel na pravú mieru. Alebo si pomáhal. Mám šikonú priateľku, ktorá toto zvláda a no, dajme tomu, že možno tam bola nejaká pomoc, ale akože nebudem si robiť zásluhy tam, kde nie sú. Som veľmi rád, že som stretol Matúša v tej výzve a aj ďalších chalanov, samozrejme. Boli sme dobrá partia na dome. Nemôžem nikomu nič povedať, že by sme za zle boli, alebo čo. Som rád, že som ich stretol, že teraz sme kamaráti. Určite, ale predsa len sa mi nedá opýtať, že kto tam bol niekto nesympatický, alebo po mne niekoho pohovárať. Kto tam bol ten, čo bol ako taká osoba, že možno nesedel vám. Či už slovenskému týmu, alebo možno aj sami Česi mali niekoho medzi sebou, koho nemali radi. No ja si myslím, že toto bol akože problém aj pre Octagon, keďže možno by sa to hodilo do tej show, že by bol niekto taký, čo by vytrčal a by nebol nejak obľúbený medzi ostatnými, ale fakt musím povedať, že nehovorím, že sme tam boli všetci najlepší kamarádi, ale vychádzali sme. Nikto tam nebol, že by vyslovene liezol na nervy alebo nesedel do party alebo niečo. Čiže ani český, ani slovenský tým tam nikto takýto nebol. Skôr to možno bolo tak, že niektoré dvojice sa až toľko nebavili ako s tou druhou dvojicou. Ale nebolo to, že by to bolo nejak nepriateľské alebo nejaké nepríjemné. Skôr len každý si našiel nejakého toho svojho, ktorý mu viac sedel a bol mu bližší. Ty si to ako vnímal, Tomi? Nemal si niekoho teda, že mi nesedí alebo nechcem sa... Práve, že nie, ja som vychádzal so všetkými dobre. Ty asi v normálnom živote takto vychádza, že v pohode, no, že ty nemáš konflikty však tým, snažím sa s každým ísť normálne dobre. A zatiaľ
musím si zaklopať, že zatiaľ to ide. Dobre, tak ako by ste možno zhodnotili, čo sa vám tam najviac páčilo? Vy ste mali spomedzi tých všetkých dielov najluxusnejšiu vilu, vybavenie, auto. Kvalitní tréneri boli vždy teda, ale sa to tiež tuším pomenil Ilia a Attila. Tak ako, čo sa vám tam najviac páčilo? Tak za mňa, keď môžem povedať, áno, vila bola fakt, že luxusná. A hlavne pre nás zápasníkov bola výhoda to, že sme mali priamo v dome saunu, aj bazén, aj výdivky, čiže regenerácia alebo nejaké to chudnutie bolo akože na dobrej úrovni, že nemuseli sme niekde cestovať za tým alebo niečo. Mali sme všetko po ruke, zároveň dobré auta, keď sme sa potrebovali dopraviť na tréning, takže super. A trenerská dvojica proste je stálica, to je víťazná dvojica a tak to podľa mňa aj zostane. A ja si myslím, že proste pokiaľ tu bude stále Attila a Ilia, tak tí Slováci tú výzvu budú vyhrávať. Co, dúfam, k tomu sa určite dostaneme, to sa nebojte. Ty to mi ešte by si to ako zhodnotil teda? Tak, ja by som to zhodnotil tiež, že paráda. Proste ten dom bol topka, čo nám dali. Takže s ním som bol veľmi spokojný, ako Matúš povedal, mali sme tam na regeneráciu proste všetko, čo sme potrebovali. Jedlo sme mali zaistené. Auta, dopravu, proste gym k dispozícii, mali sme proste top podmienky na trénovanie. A k trénerom, to sa nebudem vyjadrať, určite, lebo to je proste topka. Topka Slovensko, aj áno. Česko povieme. Keby si mal povedať zážitok, skúsenosť, alebo niečo, čo sa ti spojí s Oktagon Výzva 5, čo by to bolo? Čo ti napadne prvé taký, možno pozitívny, alebo aj negatívny, ale poďme na ten pozitívny najprv. Tak pozitívny bol asi, ak sme tam všetci štyria skladali. Skladali gauč, najprv nám to nešlo, tak sme nad tým trošku dúmali, rozmýšľali, ale nakoniec sme to dali do finíšu. Takže sa tam dalo aj spať pre tých, ktorí to nepozerali nakoniec. No, dalo sa tam aj spať. A čo sa tebe vybaví, Matúš? Tak ten gauč, áno, to je taká určite úsmevná príhoda, ale treba aj povedať, prečo vôbec bol ten gauč. A to bolo preto, že ja som bol vlastne námesačný a ja som mal výzbu aj s Romanom Paulusom a ten už vlastne pár dní sa nevyspal vďaka mne, tak preto sme museli skúsiť nejaký gauč a preto vznikla aj tá scéna, že sme museli ho rozobrať a nevedeli sme potom dať naspäť. Mm-hmm. Keď ho spomíname, vlastne Romana Paulusa, to je jediný Slovák, zatiaľ čo sme teda mohli vidieť, ktorý vyhral oficiálne teda našu tú výhru, dá sa povedať, zo slovenského tímu. Tak čo by ste povedali možno na ňoho, alebo na štýl boja? Aké to bolo, keby ste to mali zhodnotiť? Aký je on zápasník podľa vás? Tak Roman, áno, ako jediný Slovák sa mu podarilo vyhrať v tom štvrťfinále. A dosť presvedčivo, keďže prvé kolo KO. No, vlastne nebolo to KO, ale padol tam pekný high kick a potom zaškrtil svojho súpera, keď bol dezorientovaný. No a myslím si, že sa tam ukázalo len to, ako je cieľavedomý, ako makal, keďže mal ťažkého súpera, hlavne skúseného postojára a dokázalo vlastne zaskočiť tom postoji, čo mala byť jeho disciplína. A tam sa podľa mňa ukázalo to, že makal ozaj, že vedel, za čím ide, čo tam chce spraviť v tom zápase a ukázal to tam. Čo myslíš ty, Tomi? Ja si myslím, že tiež Roman je veľmi šikovný zápasník a nie je čo mu vytknúť, lebo fakt je cieľavedomý, ide si stále za svojím a snažil sa aj nazhnať stále, aby sme s ním trénovali a ja, akože aj nazhnal do toho, aby sme trénovali, aby sme tiež vyhrávali. Tak mi povedzte, kto z tých štyroch vidíš, keď do toho vstupím, je teda ten, kto z vás bol taký najpriebojnejší, najdravý, bol to zrovna on? Ja si myslím, že áno. No, ja si tiež myslím, že Roman bol akože, taký hnací motor nášho tímu slovenského. Tak určite, v tých tréningoch určite, keďže on bol, tak jak povedal Tomáš, že on nás hnal, aj nás, nie len seba, že chcel makať, ale aj my, keď sme troška, že nechcem povedať, že polavili, ale keď sme už si mysleli, že je koniec tréningu, tak on nám ešte povedal, že nie koniec tréningu, chlapci, ešte ideme toto. Takže áno, on je taká motorová myš, ktorá chce makať. No. Teraz to mi otázka na teba. Nielen teda Roman je v semifinále, ale bola možnosť, kedy diváci mohli posunúť niekoho svojim hlasovaním. A teda práve zo slovenského tímu vybehla Krivka Graf k tebe. Podľa tej obľúbenosti tu asi vidíme, že si nekonfliktný, teda si získal tých ľudí aj cez tie kamery. Tak čakal si to, vnímal si to. Aké boli pocity? Opíš nám to trochu. Tak bol som veľmi šťastný, že mi tak to vybehlo hore. Nečakal som také číslo a som veľmi za to rád a vďačný som ľuďom, že ma takto posunuli.
keď som to nemohol doručiť, to víťazstvo v tom prvom kole tej výzvy, tak tej druhej to dúfam, že vyjde. Teda nie, že dúfam, ale určite to tam vyjde. Uh-huh. Tak nám ešte prezraď, prosím ťa, že či si ty vlastne v tom poslednom dieli, čo sme videli, to bolo vlastne teda, keď sa hlasovalo, tí diváci vyberali sa do semifinále dvojice. Ty si sa to dozvedel až tam, že ťa teda vybrali, nevedel si dovtedy, že sa nejaké hlasy posílali, ako si na tom priebežné porade, až keď diváci videli prvýkrát to, že ty si jednoducho ten, za ktorého sa zatiaľ najviac hlasuje, aj ty si sa to v tom okamihu dozvedel? Tak vedel som, že sa hlasy posielajú, to nám bolo povedané, ale vôbec sme netušili, kto má koľko hlasov, koľko percent, takže dozvedeli sme sa to až tam na mieste v livestreame. No a aké sú teda tie pocity pred semifinále? Tak sú veľmi dobré. Teším sa, že som dostal druhú možnosť sa ukázať vo výzve, keď som tú prvú trošku pokašľal, takže druhú už nepokašľal a doručím ľuďom to, čo som hovoril. Vieme možno, kto bude tvoj super, alebo to bude na štýle losovania, alebo ako to bude ďalej prebiehať? Tak prebieha to bude tak, že tréneri budú mať trénerskú výzvu a oni budú, kto vyhrá tú trénerskú výzvu, bude rozdeľovať dvojice ako zápasníkov, kto bude s kým. A prezrieť nám ešte vlastne, o čo sa teda hrá pre tých, ktorí možno nevedia, čo je víťazstvom tejto Octagon výzvy 5, že čím vás lákali teda chalani, to stojí za to. Tak v prvom rade je to asi ten opasok toho šampióna Octagon výzvy a v tom druhom rade je asi tá zmluva na tých 10 000 eur kontrakt s Octagonom. To znie veľmi zaujímavé. Možno pred takým nejakým časom, rokom alebo tak dozadu by ste si možno ani nepomysleli, že sa sem dostanete, alebo už viedli vaše kroky na tej MMA scéne vlastne k tomuto bodu, že ste čakali, že keď už príde nejaká takáto ponuka, kde by ste mohli preraziť? Tak ako ja som mal v hlave dlhšie už to, že by som chcel ísť do tej Octagon výzvy, ako som spomenul, ja som to sledoval tej prvej série, ale dúfal som stále, že sa spraví výzva v tej mojej váhovke, tých 66 kg. Neprichádzalo to, tak prišla táto ponuka a hovorím, že nie je na to čakať. Proste nechcel som to úplne unáhliť a možno som to aj unáhlil, ale hovorím si, že nemám čo stratiť, tak som išiel do toho. A ako sa ti v niekedy by si to mohol teda nejako zhodnotiť, bojoval v tej sedmičke? Sú to teda tie 4 kila hore oproti tej 6-6, ako si chcel, ale keby si to mal zhodnotiť, bolo to nejaké citeľné? Ja už som mal zápas aj v tejto váhovej kategórii a tam som tedy pohorel s Matúšom Kohoutom ešte na turnaji na Štvanici. Proste cítim, že to nie je moja váha. Proste som tam menší. Aj keď váhoval som ja taký akože rád papám, ale nie je to tá kvalita. Proste tí chalani, čo sú v tej 70-ke, majú tých 70 kg, keď na tej váhe, tak totálne vysekaní, že majú žily na bruchu a podobne, odvodnení a ja proste si tam ešte jem mafiny, idem predtým. Čiže nie je to moja váha. Proste musím chudnúť viacej, preto chodím tu 6-6 a cítim, že som znevýhodnený tej 70-ke, ale zase ja som bojovník a nejakým výzvam mám rád výzvy proste. A ty Tomi, ako to máš? Ty si v tej vekovej váhovej kategórii, teda 66, stále, že superíš len tam, alebo teda ako má tu správe? Mal som pár zápasov v 70-ke, ale vtedy som mal aj na to kila, že som mohol zápasiť tej 70-ke, ale teraz už to ide trošku ťažšie hore. Takže by som asi presedla na tú 6-6, chcel by som si to vyskúšať, lebo keď si ja som ešte zápasil 6-1, ale to už bolo moc, tak to som povedal, že koniec. Tak som trošku sa vypapal, pocvičil a chcel som ísť tú 70-ku. Ale tam zase mi trošku síly chýba na tých chalanov, takže vyskúšame tú 6-ku. Vyplýva z toho asi, že tá 6-6 bude pre mňa lepšia, výhodnejšia. Ja mám taký pocit, že teraz, keď sa tak aj pozerám na ten obrázok, teda Octagon výzva, že ten Ilia vždycky, keď sa vyhrával, on bol aj taký, že nedopustil, že aby ten tým prehral jednoducho. A teraz sa stali aj teda tie prehry, ale mám pocit, že nebol ani až taký možno prísny, alebo tak vnímate to, že nebol taký možno ako tie roky predtým, alebo máte pocit, že bol, neviem, ako by ste opísali teda ako trénera, že poľavila, že možno aj preto boli prehry, alebo že na koho tú vinu zhodíme. Tak ja si nemyslím, že by poľavil, alebo že by nebol menej, alebo že by bol menej prísny. Skôr tie výzvy boli také, že nechcem povedať, že nesadli nám, ale boli to... Tak si povedzme, aké pre tých, ktorých nevideli, čo bola napríklad výzva. Tak prvá výzva bolo tancovať balet. Tancovali ste balet. Čiže vôbec nie naša disciplína. Druhá bolo pečenie torty.
takisto nie je naša disciplína. A tretia? Tretia bola vlastne slalom na skútroch. A štvrtá bolo bicykle. Takže, a tu sme poslednú vyhrali. Ktorá bola najťažšia, Tomáš? Najťažšia? Pre mňa bola najťažšia asi to pečenie. Fakt? Ja som čakala isto, že povieš balet. Čiže balet bol lepší, hej? No, balet mi išiel lepšie ako pečenie, takže... Ale bolo to srandovne povedané, presne, oni vyhrávali takéto, no hlúposti, čiže sa nedalo vás za nič ani, dá sa povedať, zbuzerovať, no ale myslela som potom tie samotné zápasy. Čo je teda ešte vašim snom, cieľom naďalej, prezraďte? Tak môjim snom, no, ja nemám úplne, že nejaké vytúžené sny, že tam sa vidím a chcem tam byť. Dávam si nejaké krátkodobé ciele a hlavne chcem na sebe makať, chcem byť zdravý, chcem zápasiť, pretože ma to baví a mám chuť zápasiť. Tak len nech mi ide všetko, ako má pri tých tréningoch, nech sa nezraním a nech ďalej zápasím. A čo ty, Tomi? Nový šampión Octagon výzvy 5, to je prvý cieľ? Uhadla som? Alebo sen? Určite, to je môj prvý cieľ teraz dosiahnuť a uvidíme, čo bude potom, čo príde potom, ale určite chcem čo najvyššie mieriť a čo príde, to zoberiem. Myslíš akože zápas? Alebo od života? Myslím, že zápas. Myslíš, že zápas a takto do života nejaký sen, alebo tak naučiť sa piecť, neláka ťa napríklad, hej? To ma neláka vôbec, takéto seny. Dobre, tak ja budem držať palce určite v tom semifinále teda. Nech sa ti darí, nech dúfam teda, že Slovák naozaj vyhrá opäť túto výzvu, i keď sa nedarilo doteraz, sa dá povedať zápasov. Podstatné je teda to, čo ešte len bude. Takže Tomáš, tebe držím veľmi palce, nech sa ďakujem ti darí. Veľmi pekne. Ďakujem za prijatie pozvania, Matúš, tebe taktiež palce držím v osobnom živote, v profesionálnom a nech im teda ukážete, ako to má vyzerať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A ja ešte, kým skončíme, by som poprosila chlapcov, že ako by nám ukázali, že by vyzeral ich predzápasový stare down. Ako by ste uviedli? Dobre páni, ďakujem vám. Držím palce v imaginárnom zápase. No a čo vy, milí televízni diváci, kto je vašim tohtoročným favoritom? Ak ste zvedaví, ako súboje medzi chlapcami dopadnú, nenechajte si ujsť ich najbližšie zápasy.